Zdravím vás, priatelia. Vítam vás pri ďalšom dieli môjho videoblogu o koronavíruse. Moje meno je Ivan Krechňák a som doktor medicíny vo výslužbe, ktorý už niekoľko rokov vedie online herné štúdio. Dnešná téma bude trošku iná ako obvykle. Vychádza to z toho, že som v rámci firmy a firemných aktivít riešil nedávno určité veci s firmou Google. A mal som pre nich a pre niektoré firmy s nimi spolupracujúce takú malú prednášku na tému koronavírus. A dal som tam niekoľko tipov, ktoré by mohli pomôcť ľuďom, ich pracovníkom vo veci prístupu k tomuto vírusu. A keďže sa to stretlo s takým veľkým záujmom a ľuďom sa to páčilo, tak som sa rozhodol, že takéto tipy dám dneska aj vám. Nie sú tam žiadne veci, ktoré by ste vy niekedy nepočuli, nevedeli, ale keďže v poslednej dobe sme všetci a vy určite prehulení informáciami, správami, médiami, ktoré o tej korone píšu, niekedy sa ťažko vyberajú tie správne a dôležité veci z toho celého a možno moje dnešné video vám potvorí oči aspoň v niektorých veciach. Vybral som si len niekoľko tém. Ak sa vám to bude páčiť a napíšete mi koment pod moje video, že sa vám to ľúbi a chceli by ste ďalšie tipy a návody, veľmi rád vám ich dám. Toto je iba prvá časť. Prvou témou sú masky a respirátory. Veľká téma, rúško a rúšky okolo nás, to počujete každý deň. Väčšina z vás ich aj používa, ale málo kto vie niektoré veci o nich. V prvom rade treba si povedať nasledovné. Klasické rúška chránia ľudí okolo vás, nie vás. Vám síce zlepšujú situáciu v tom, že aj na vás tá infekcia príde s menšou šancou, povedzme o 50% nižšou, ale rúška klasické, také tie chirurgické, alebo plátené, alebo látkové, tieto majú chrániť vaše okolie pred vami. Inými slovami, ak ste chorí, tie kvapôčky nejdú na nich a chránia teda ich. Preto mi je úplne nejasné, prečo ľudia si myslia, že keď rúško majú, tak sa tvária, ako keby boli v protiradiačnom odeve, ktorých ochráni. Sedia v autobusoch, vo vlakoch, s ľuďmi, neviem kde a myslia si, že sú chránení. Prosím vás, nie je to tak a nie ste chránení. Chránite tých okolo seba. Keď chcete byť naozaj chránení, musíte použiť respirátor. Určite ste počuli, že existuje niekoľko typov, delia sa na kategórie FFP1 až 3. Nebudem tu dlhú vedu k tomu hovoriť. Pre vás ako najväčšia ochrana je typ respirátoru FFP3. Spoznáte ho väčšinou podľa toho, že má špeciálny filter, ktorý je na ňom vidno a tento filter vlastne filtruje aj tie najmenšie častice. Toto je až 99,9% ochrana. Ale zase pozor, možno ste nevedeli. Vy síce ste chránení v tomto prípade, ale vaše okolie vôbec chránené nie je, pretože výdychová časť púšťa úplne váš vzduch z plúc a tým pádom, ak ste nakazení, nechránite takýmto typom respirátora svoje okolie. Čiže pozor na to. Tieto trojkové respirátory sa veľmi ťažko dajú dostať a navyše momentálne je aj zákon, ktorý vlastne zakazuje predaj osobám. Ak ich máte, šetrite si ich na horšie časy. Nejaké typy špeciálne k rúškam. V prvom rade šité rúška, úžasná vec. Normálne látky, hodváb. Naša kamoška Lenka nám niekoľko ušila. Je to dobrá vec. Dajú sa zohnať, pretože vo vašom okolí veľa ľudí šije. Rozhodne choďte do toho. Dajú sa zohnať a kúpiť. A ich hlavná výhoda, dajú sa oprať na 60, ožehliť a sú znova funkčné, kdežto tie iné rúška musíte zádzovať. Ďalej. Respirátory FFP3. Nechávajte si ako tajné zbranie na kritické chvíle, keď musíte ísť do prostredia, ktoré je veľmi infekčné, do obchodu alebo miesta, kde viete, že bude strašne veľa ľudí. Na takéto situácie si ich nechávajte. Nikdy ich nepoužívajte v štýle idem sa prejsť s obsom von a možno niekoho stretnem, tak mám rúšku, alebo teda respirátor FFP3. Šetrite si ich, budete ich sakra veľmi potrebovať. A posledný tip, nikdy nepoužívajte rovnaké rúško alebo respirátor opakovane, treba to nemilosrdne vyhadzovať, eventuálne potom teda prať, žehliť u tých, ktorých sa dajú. A jediná výnimka sú respirátory, ktoré majú vymeniteľný filter, ale tých je naozaj ako šafránu.
Ďalej sa poďme porozprávať o formách, akým tento vírus vlastne funguje. Všetci poznajú plúcnu formu, všade sa hovorí o kašľúcich, suchý kašel, strata chuti, čuchu a tak ďalej. Je to zavádzajúce preto, že existuje aj iná forma, tzv. Abdominálna alias brušná alebo gastroenterálna forma. Inými slovami, môžete mať ochorenie COVID-19 týmto koronavírusom a nebudete sucho kašľať, nebudete mať možno teplotu, ale budete mať bolesti brucha, hnačky, zvracanie. Takisto ste veľmi infekční, vírus sa nachádza v stolici, prenáša sa orofekálnym spôsobom, teda špinavými rukami. Veľa ľudí má aj túto formu, ale nikto nerieši takýchto ľudí, ktorí tým pádom ďalej prenášajú toto ochorenie. Inými slovami, používanie rukavíc má zmysel a používajte ich vždy, keď môžete, hlavne vonku. Zistilo sa, že na niektorých predmetoch, ako napríklad bankovkách, 24 hodín prežije vírus, na kovových ešte dlhšie, za špecifických teplot ešte dlhšie. Takže pozor, existuje takáto forma, keď budete mať takéto príznaky, môžete mať koronavírus. Tipy, čo sa tohto týka. Veľmi dobrá rada. Kupujete si zásoby. Keď si kúpite zásoby, nechajte ich niekoľko dní v karanténe. Inými slovami, zložte ich v predstieni, v izbe, v garáži, nechajte ich pár dní, ak bol povrch znečistený a nemohli ste ho dezinfikovať, takto to bude bezpečné. Robte to. Vždy si umývajte ruky, buď mydlo alebo gely, ak máte. Vždy mente masku. Keď prichádzate, dávajte si ju vždy dole. My máme na to taký rituál. Pri vchode máme plastové uzatvárateľné vrecúško. Opatrne zozadu si rozviažem masku, nechytám si prednú časť, len to do nej vložím, zavrem. Takto to spravím. Raz za deň sa to perie spoločne s rukavicami. Takisto rukavicami si nechytám tvár, nechytám si tie rúška. Toto proste musíte dodržiavať, musíte si na to jednoducho zvyknúť. Takisto teda rukavice a ďalej. Keď platíte v obchodoch, to už ale viete, snažte sa platiť bezkontaktne, ideálne mobilom, ktorí dneska majú Apple Pay, Google Pay, tieto metódy. Je to naozaj dobré a vyhýbajte sa problému. Ďalšou témou je COVID-19 a hlavné otázky z neho vyplývajúce. Prvá vec. Tento vírus má dve špecifické vlastnosti. Prvá je, že má inkubačnú dobu až na 21 dní sa vyštvárajúcu, čo je fakt, že dosť veľa. Typický priemer je okolo 6 dní, ale hlavne 60% ľudí nemá žiadne alebo má minimálne príznaky. Toto mu dovoluje sa neskutočne efektívne šíriť. Dávajte si na to pozor, pretože takisto miera úmrtnosti je relatívne vyššia. Ja ju odhadujem na 5%, Číne vyšlo 3, ja si myslím, že Čína nám nedáva relevantné dáta, že sa tam zatajú úmrtia, sú na to relatívne nové prieskumy, ktoré zisťovali ľudia v Číne a preto nevychádzajte z nízkych úmrtností, skôr tých vyšších, avšak rovno potvrdzujem, u mladých ľudí je skoro nulová úmrtnosť do 60 rokov, ale nad 80 je zase veľmi vysoká. Takže toto majte na pamäti. Tipy, čo sa tohto týka. Prosím vás, buďte veľmi striktní v opatreniach, ktoré robíte. Nevystavujte sa možnému vírusu. Choďte z domu minimálne, len keď musíte. Vždycky rukavice, rúška. Pozor na to, idete do okolia, kde sa nechránia, kde sú ľudia, ktorých nemáte preverených, minimalizujte tento kontakt. Robíte to nie kvôli sebe, neumrete. Vaši rodičia, starí rodičia umreť môžu, chránite ich. Oni sa potrebujú s vami stretnúť, pretože im musíte pomáhať. Musíte im nakúpiť, musíte im doniesť, musíte s nimi byť, keď sa im niečo stane, ochorejú. Nemôžete tam ísť s rizikom, preto pracujte aj s nimi. Vysvetľujte im, prečo oni nemôžu ísť von. Prečo je dobré pre nich, že sú tam, prečo im ponúkate pomocnú ruku teraz. Viem, môže to byť ťažké. Sám som mojich rodičov dlho presviečal, aby toto pochopili. Ich argument typu, že nakoniec každý človek zomrie, je síce logický, ale nechceme, aby sa to stalo teraz. A posledná vec, prosím vás, naozaj dbajte o to, aby veci, ktoré robíte, vás nejakým spôsobom neohrozovali. Čiže nákupy obmedzte na nutné minimum a podobne. Úplne na záver je téma, ako dlho toto celé bude trvať. Určite ste videli nejaké odhady, rôzne štáty, rôzni politici, rôzne inštitúcie odhadujú. Málo kto vám povie otvorene, ako to vlastne vidí,
pretože politici rozhodne nechcú u ľudí vyvolávať paniku a niekedy sa zdá, že neinformovaní ľudia sú na tom lepšie ako informovaní. Ja vám môžem povedať len môj odhad. Vidím to momentálne tak, že v izolácii budeme musieť byť niekoľko mesiacov. Momentálne pre mňa júl na uvoľnenie je optimistická varianta, skôr predpokladám september. Prečo to je tak, si môžete pozrieť na grafe, ktorý vám tu ukážem. Je tu graf počtu ochorení, ako sa vyvíja v Taliansku. A vidíte tam, že od začiatku toho grafu, myslím, že to je 15. február, až do dnešného dňa krivka má stále stúpajúcu tendenciu a celkovo tieto ochorenia majú tvar Gaussovej krivky. To znamená takúto krivku, ako vidíte tu, tak rovnaký obrátený tvar bude mať klesanie. Keď si odrádate čas medzi 15. februárom a dneškom a ešte nie sme na vrchole, myslím si, že ešte niekoľko týždňov nebudeme, keď si prirátame čas do toho vrcholu a vynásobíme to 2, vychádza vám ten júl. Toto je Taliansko. Graf na Slovensku takýto nemám, ale viem, že čísla máme nižšie, lebo máme oveľa striktnejšie opatrenia. Striktnejšie opatrenia znamenajú, že nám pomaly rastie ten graf dohora, ale zvládajú to nemocnice, ale tým pádom logický vrchol aj my dosiahneme v 10 000 minimálne. Kým to tam dojde, sme v polke. Takže počítajte takéto obdobie. Je to veľmi jednoduchá sedliacká logika, ako to bude. Určite sa pripravte na mesiace doma. A z toho vyplývajú moje posledné tipy. Urobte si zásoby jedla. Nezaujímajte sa o to, že sa niekto tomu smeje. Čím ďalej, tým menej ľudí sa smeje tým, ktorí sú pripravení. Stále je jednoduchšia varianta mať a nepoužiť, ako potrebovať a nemať. Problém nebude inak v tom, že by neboli potraviny, že ich treba všetky vykúpiť. Oni budú. Ale zopakuje sa scenár z Talianska, Španielska, už aj USA, kde proste, jak ľudia začínajú chorlaveť a bude veľa úmrtí, nikto z vás nebude chcieť ísť do potravín. Nebude. Budete sa báť, nechcete ohroziť svojich najbližších. A preto treba mať zásoby, aby v najkrutejšom čase ste nemuseli ísť vôbec nikde. Ďalej. Kúpte si pekárničky chleba. Chleba je vec, ktorá vás najčastejšie vyženie do obchodu. Obvykle raz za 2-3 dní chcete čerstvý chleba. Dneska tie pekárničky sú lacné do 100 €, funkčné, večer nastavíte, ráno to máte. Stačí múka a podobné záležitosti, do toho kvasnice, pár a samé to ráno vás počká hotové. Je to jednoduché a ušetrí vám to veľmi veľa nebezpečných ciest. Ďalej. Urobte prosím vás také opatrenia, aby vám nezovšedneli dni. Otázka, aký je dnes deň, bude niekedy fakt zaujímavá a to, keď si neviete na ňu odpovedať, niekde je problém. Snažte sa si rozdeliť týždeň na nejaké časti. Je to psychohygiena. Každý ju potrebuje. Sú jednoduché opatrenia, ktoré viete urobiť. Prvé napríklad opatrenie je, že každé ráno umyť, obliec normálne do pekného, ako keby som išiel do roboty napríklad. Nie pre vášho partnera, pre deti. Pre vás, kvôli vám. Takisto dodržujte zvyklosti. Cvičili ste, zacvičte si aj doma. Hrali ste sa, zahrajte sa aj doma. Pozrite si filmy. Snažte sa ten deň porozdeľovať. To obdobie bude veľmi dlhé, bude to náročné. Posledná vec, vaša práca. Ak viete robiť z domu, dajte tomu maximum, čo viete. Táto práca nikdy v histórii si nebudete už vedieť povedať, ak nie ste majiteľ firmy, že robíte to naozaj pre seba. Tentokrát to robíte. Jednak to dáva nejaký zmysel fungovania a hlavne v neposlednom rade peniaze od firmy budete kľúčovo potrebovať, pretože peniaze budú problémom a budete potrebovať platiť účty a preto teraz do nej investovať peniaze do tej firmy je to veľmi, veľmi dobrá myšlienka. Priatelia, toto je asi tak všetko. Už vám poviem len naozaj úplne poslednú vetu. Otázka, čo rozhodne o našej budúcnosti, čo si máte všímať, mi je kladená veľmi často. Pozerajte sa na štáty, kde to odoznieje. Ako sa to u nich správa. Ak po pustení celej populácie znova do života sa to vráti, budeme v izolácii ešte oveľa dlhšie. To je pre vás momentálne kľúčové, čo si sledujte. A nebojte sa, spolu to dáme a ak chcete, aby som vám podobné tipy teda dal ešte v druhej várke, napíšte mi. Ďakujem, držte sa.